No, toto je travička. Jedia ju kravičky, jedia to ovečky. Je to tráva. Tráva rastie všelikde. Tráva rastie pri potoku, tráva rastie na zemi, tráva rastie hocikde. To je naša krásna tráva. No a s trávou sa živia kačky, husy, kone. Veličo iné. Toto je pokosená tráva. To kosia takí ľudia, ktorí chcú mať kratšiu trávu. No a trávu krátku, pokosenú trávu jedia málo kto. Jedia ju väčšinou. Také malé. Napríklad husy, je v nej hmyz, sú v nej chrobáci, sú v nej lucné koníky, sú v nej mravence, sú v nej všetko. A tak už končíme.